Vedete, nejde na bok. 5 ozbrojených mužov z justičnej eskorty strážilo Miroslava Masláka. Pomalým krokom prišiel pred senát okresného súdu v Bratislave. Prokurátor ho viní z útoku na verejného činiteľa. Vyšetrovateľ, ktorého mal Maslák napadnúť pred časom sudcovi, tvrdil, že na neho zaútočil pesťou v zlomku sekundy. Stihol sa ešte uhnúť, no aj tak ho zasiahol do pravej strany tváre. Maslák mal ale svoje vysvetlenie. 23.3. ešte na 1. mája sa tam bolo. Čiže ste to vôbec nespravili, popierate to? Samozrejme. Čo sa tam stalo teda vo súdny deň? Nevyjadrujem sa. Miroslav Maslák sa dnes v Bratislave dlho nezdržal. Hlavné pojednávanie trvalo sotva 10 minút. Obhajca obžalovaného ospravedlnil svoju neúčasť listom, ktorý bol doručený okresnému súdu 12. júla 2018. Predseda Senátu bol vyrozumený o doručenom ospravedlnení v pondelok 16. júla 2018. Aj napriek ospravedlneniu obhajcu súdca Stanislav Dudko prevoz Masláka cez pol Slovenska nezrušil. Vy ste vedeli, že pán obhajca nepríde? Ja neviem, kto to je ten obhajca. Ja som ešte v živote nevidel. Maslák si odpikáva 10-ročný trest v Banskobystrickej väznici za to, že sa vyhrážal podnikateľom a pokračoval vo vypaľovaní. Za mreže ho pritom poslal nie náš, ale český súd. U našich susedov svojej povesti nezostal nič dlžný. Počas pojednávania nadával sudcom aj prokurátorovi. Stále niečo namietal. Mějte se chovat řádně a případné námitky vznášet až po přednesení toho ano nebo nepřednesení. Ja mám za Údajnému šéfovi Považsko-bystrického podsvetia pritom u nás hrozí oveľa vyšší trest. Prokurátor pre neho žiada doživotie. Na konte má totiž obvinenia od ublíženia na zdraví cez výtržníctvo až po založenie zločineckej skupiny. Keď ho konečne dostali za mreže, podnikatelia na Považí si vydýchli. Terorizovať ich mal roky. Bežné boli vraj vyhrážky likvidáciou, vypálené autá a zničené podniky. Zuzana Ondrušková, televízia Markíza.